Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa webovému vývoju, úžasnom prostredí hry. Cool Combat. Skôr ako sa dáme do samotnej lekcie, musím vám niečo povedať o stromovej štruktúre dokumentu. Tak, základný prvok, základná značka HTML dokumentu je práve tá značka HTML. V Code Combate to nepoužívame, ale v klasickom webovom vývoji sa táto značka nachádza na začiatku, pred ňou ešte môže byť doctype. Takže máme tu značku HTML a v nej sú vnorené dve značky. Hlavička a telo. V Code Combate v podstate pracujeme s týmto telom. Tá hlavička a telo sa nachádzajú vo vnútri tej značky HTML, takže HTML má začiatok tu a môžeme si predstaviť, že koniec niekde tu. Hlavička má začiatok tu, koniec niekde tu, body začiatok tu, koniec tu. Takže tieto dve značky sú vnorené do tej značky HTML a hovoríme, že sú to deti tohto elementu HTML. HTML je rodič, toto sú jeho deti. No a tie deti môžu mať v sebe vnorené ďalšie značky. Tak v tej značke hlavička je vnorený metatag aj tag title. Toto sú zase deti tohto elementu hlavička. A vzhľadom k tomuto elementu HTML sú to potomkovia. Nás sa hlavne zaujíma telo. Telo tu má jedno dieťa. To dieťa má ďalšie tri deti. A tým deťom hovoríme súrodenci. Pasuje to presne ako s reálnym životom. No a o súrodencoch bude celá nasledujúca lekcia s názvom Súrodenecká rivalita. Vyber značku súrodenca, aby si kontroloval súrodencov. No a potom, keď to budeme testovať, či sme splnili úlohu, tak vyberieme jeden obrázok, vyberieme jeden prvok div. No a tieto obrázky sú na rovnakej úrovni, sú to teda súrodenci. A súrodenci sú aj tieto tri divy. K súrodencom toho prvku, na ktorý klikneme, sa dostaneme týmto spôsobom. Získame si prístup k prvku, na ktorom došlo k tej udalosti kliknutia. A pomocou metódy súrodenci zistíme jeho súrodencov. Napríklad, ak klikneme na túto bombu, tak premennej susedia budú tieto dva prvky. Ak klikneme na tento odstavec C, tak v premennej susedia budú tieto dva prvky. No, ukážeme si najskôr tú štruktúru HTML. Cool Combat! Div je vlastne rodič pre tieto tri obrázky. A tieto tri obrázky sú navzájom súrodenci. Potom máme ďalší div. V rámci toho divu sú ďalšie tri divy. To je prvé dieťa, druhé dieťa, tretie dieťa. A tieto divy sú navzájom medzi sebou súrodenci. Tak, JavaScript sa píše medzi týmito dvomi značkami. Najskôr si do premennej vybrané vyberieme všetky prvky na stránke, všetky značky, všetky elementy, ktoré majú triedu vybrané. A triedu vybrané majú všetky obrázky a aj
všetky divy s tým textom, s tými dvoma textami, s nadpisom H3 a s textom v odstavci. Takže opakujem ešte raz, v premennej vybranej budeme mať všetky elementy stránky, ktoré patria do triedy vybrané. Potom tu máme funkciu, ktorá bude plniť úlohu ovládača udalostí. V jej tele si najskôr nájdeme ten element stránky, na ktorý sme klikli, a uložíme si ho do premennej target element. K tomu prvku, na ktorý sme klikli, si nájdeme všetkých súrodencov pomocou tejto metódy súrodenci. No a tých súrodencov si uložíme do premennej súrodenci. Všetkým tým súrodencom prvku, na ktorý sme klikli, pridáme triedu mute. A čo robí tá trieda mute? Zmení priesvitnosť toho elementu na 0,1. Táto časť by mala aj fungovať, napríklad klikneme na koňa. A jeho súrodenci sú iba tieto dva prvky a vidíme, že ich priesvitnosť sa zmenila na 0,1. Vlastnosť priesvitnosť nadobudla hodnoty od 0,1. Čím väčšie číslo, tým menšia priesvitnosť. Dajme tomu, dáme 0,7. Spustiť, klikneme na koňa a vidíme, že teraz to zblednutie je menšie. Vrátime to na pôvodnú hodnotu 0,1. A teraz máme odstrániť triedu cell od tých súrodencov. Takže súrodenci, metóda odstrán triedu a meno triedy je cell. No, pozrieme si, čo robí tá trieda cell. Trieda cell mení pozadie na zelené. Potom tomu elementu, ktorý vyberieme, odstraníme triedu mute, čo zapríčinuje to vyblednutie. Keby sme ju neodstránili, urobíme z toho komentár, spustiť, klikneme na koňa a potom by sme vybrali niekoho iného, tak vidíme, že aj keď máme niekoho iného, nejaký iný obrázok vybraný, tak stále majú tú triedu mute. Preto cieľovému prvku odstraňujeme tú triedu mute, ktorá spôsobuje vyblednutie. Vyberieme toto, vyberieme iné a vidíme, že teraz vybraný prvok je zvýraznený. Vďaka tomu, že sme mu odobrali tú triedu mute. A máme tu síce už odobranú tú triedu cell, to je preventívne urobené, keby sme viackrát klikali a vyberali stále iný obrázok, ale že sme tú triedu cell nikdy nepridali, tak to teraz pridáme. Takže k tomu prvku, na ktorý sme klikli, pridáme triedu cell. Čím sa jeho farba zmení na zelenú. Takže vyberieme a musíme to spustiť. Vyberieme koníka a vidíme, že tento raz je jeho pozadie zelené.
Pozadie vybraného prvku je vždy zelené a jeho súrodenci vyblednú. Opäť keby sme vynechali toto, vynechali odobranie triedy cell súrodencom, tak vyberieme koníka, vyberieme iný prvok a vidíme, že aj keď ten koník je vyblednutý, stále mu zostalo zelené pozadie. A to my nechceme, my chceme, aby zelené pozadie mal iba vybraný prvok, preto na tomto riadku 12 odoberáme súrodencom triedu cell, ktorá je určená iba pre kliknutý prvok. No a rovnako to funguje aj pri týchto možnostiach. Vždy je vybraná možnosť zelená. No a tu máme to prepojenie medzi udalosťou kliknutia, prvkom, na ktorý klikneme, a ovládačom udalosti. Môžeme to vyskúšať. Pozrieme sa ešte na úlohy. Vybrať jeden obrázok, vybrať jeden div. Tak vyberieme si obrázok. Vyberieme si jeden div. A splnili sme všetky naše úlohy. Končím túto lekciu, kde sme sa oboznámili so stromovou štruktúrou HTML dokumentu. Pridávali sme triedy, odstraňovali sme triedy, a to všetko pre súrodencov. Súrodenci to sú všetky deti toho istého elementu.